mne sa práve veľmi často stáva, že v mojom texte sa objaví niečo nečakané, čo som si nevšimla, že som tam sama do ňa dostala. A dokonca často sa to pre mňa stáva až takou tvorivou metódou, že vlastne píšem v nejakom stave, povedzme, zmeneného vedomia, kedy vlastne ustupuje nejaká racionalita a nechávam vlastne písať akoby inštinktom. A funguje to, niekedy to akoby vyjde, že vlastne niekedy ten výsledok je skvelý a veľmi sa z toho teším, ale veľakrát sa vlastne z toho nevedomia dostane niečo, povedzme, čo nie je literárne kvalitné. A vtedy vlastne to treba len škrtnúť, ale tiež je to akoby súčasť toho literárneho procesu. To si akoby vážim na tom písaní, že je to pre mňa takou metódou rozšírenia nejakej osobnej identity a nejakého akoby až zániku toho seba, ktoré je vlastne niečím ohraničené nejakými predsudkami alebo nejakými takýmito akoby rámcami, čo vlastne ja dokážem urobiť a čo sa dokážem cítiť. Dobrý večer, vážení a milí přátelé měsíce autorského čtení, přátelé literatury. Já dneska mám takové svědění na jazyku říct a poezie zvlášť, ale ono to tak úplně neplatí, protože to dneska nebude jenom o poezii. A dneska máme 21. den měsíce autorského čtení, což znamená, že vstupujeme do třetí třetiny, kdybychom to brali tak jako sportovně, řekněme hokejově, tak bychom mohli říct, že ta třetí třetina je vždycky taková jako nejintenzivnější, protože směřuje k tomu velkému finále nebo k tomu, že se rozhodne, kdo postoupí, kdo nepostoupí. No tak to se samozřejmě na mači úplně takhle neděje, aby byl nějaký absolutní vítěz, protože já myslím, že mač má tu skvělou vlastnost, že nevítězí jenom ti autoři, kteří tady čtou, ale i ti diváci a posluchači, kteří to můžou sledovat a být toho součástí. A o to větším potěšením pro mě je, že dneska tu třetí třetinu zahajuje, si myslím, v rámci své tvorby, jak poetické, tak básnické, pro mě velmi zajímavá autorka. A zase bych měl to svědění říct básnířka, ale nejenom básnířka, Dominika Moravčíková. Dobrý večer. Tak my se asi budeme za chvilku bavit o tom napětí mezi tou poezií a prózou. Co jsi připravila pro to dnešní naše ostravské publikum? Dnes spravím taký prierez knižkou a som si dala takú osobnú výzvu, že to bude troška iný prierez, než bol včera. A potom ukážem aj kúsok zo svojho románu pripravovaného. Budú to také dve kratšie kapitoly vlastne z toho románu. No, ja som to tak ako na úvod neřekl, tak neviem, jestli to mám říkať teď, nebo sa pak o tom budeme bavit až později, ale myslím, že to můžu klidně říct i teď, že ty seš autorka, která vlastně je velmi úspěšná, co se týká literárních cen, že v roce 2019 se ti povedlo něco, co ani nevím, jestli se někdy někomu povedlo v té historii těch literárních cen, protože ty si zároveň v tom roce získala cenu v té takové soutěži Povědka 2019 s prozaickým textem, s povídkou, a zároveň si vyhrála to první místo takové soutěži nebo soutěžném projektu básně SKCZ. To nevím, já jsem to teda jako nedohledal, jestli někdo předtím nebo potom měl dvě ceny najednou. Nevíš o tom? Myslím, že někdo vyhrál obě ceny, že má na kontě obě ceny, ale nestalo se to, že by se to někomu podarilo v jednom roku. No tak v tom je to prvenství, tak o to je to hezčí, že i tohle jde, že to je jako velká výzva, protože to je možná takový jako stereotyp, že ta literatura se rozčlení do těch dvou literárních druhů, do té liriky a do té epiky a pro čtenáře to může být nějaký takový matoucí signál toho, že je autor buď básníkem nebo prozaikem a my jsme jednou s Petrem Hruškou měli
takovou neformální diskuzi, kde on se nad tím strašně rozčiloval a říkal, že to přece takhle jako dělí jenom ti literární věci a říkal přece často ti autoři píšou i publicistické texty a k tomu se pak taky dostaneme, protože ty píšeš i něco na způsob publicistických textů. A on říkal, tohle je celý jenom taková hra té literární vědy, protože ve skutečnosti ten autor je přece spisovatelem, literátem. A to je možná to, co je jako souhrný pro ty různé literární druhy nebo literární žánry. Nevím, jak to vnímáš ty. Ano, je to pro mě samozřejmě v určité rovině je to nějaký jeden tok, nějaký jeden stav tvorby. A či už to vlastně ide tým smerom alebo druhým, tak vlastně stále pracujem s jazykom a teda tým mojím slovenským, v ktorom som doma a to je vlastne akoby tá intimita jazyka stále je tam akoby a či už píšem akoby eseje alebo tú poéziu alebo prozu a možno použijem citát Juliany Sokolovej, ktorá je poetka a filozofka a eseistka, ktorá v rozhovore pre Tvar povedala, že začala brať všetko písanie ako to jedno tvorivé nejaké písanie a teda aj to filozofické povedzme a že ju to nejakým spôsobom oslobodilo a to mi prišlo skvelé, že je to tak. Vidíš, teď si mi evokovala takovou jako vzpomínku, protože když jsme tady seděli před pár dny s Ivanem Štrbkou, tak on byl vlastně ten dvorný textař Deža Ursinio a Dežo Ursini má jednu z těch posledních, pokud to není přímo ta poslední deska, s názvem Ten istý příběh. Možná to psaní je pořád pro toho autora Ten istý příběh, akorát prostě dělaný, psaný vždycky nějak jako specificky a jinak. Je to pre mňa vlastne nejaký taký domov, do ktorého sa vraciam a áno, sú tam nejaké repetície alebo nejaké variácie, povedzme niečoho, čo je v jadre to isté, ale preto vlastne sa k tomu vraciam, lebo tam nachádzam niečo moje a niečo, čo dobre poznám. Dobře, tak já myslím, že můžeme přejít k samotnému čtení. Pokud budeš chtít, a možná to bude lepší, když to uvedeš ty, protože kdybych to uváděl teď já, tak už bych jako těm posluchačům a divákům podsouval nějaký jako vlastní interpretace, tak pokud budeš chtít to udělat teď před tím čtením, tak můžeš, pokud až po tom čtení, tak také můžeš něco jako říct obecného nebo zásadního v rámci té tvé sbírky, z které teď budeš číst? Tak možno povím na úvod, že sbírka vyšla minulý rok vo vydavateľstve Skalná rúža. Editorom bol Erik Jakub Groch. Má nejakých takých 5 cyklov a skúsim prečítať z každého niečo také, čo môže byť reprezentatívne. Soviareň. Telo, ktoré lovíš, prenasleduješ v tieňoch a podľa krivky riek, nie je nikdy ako bytosť celkom prekonané. Otázka potravy ostáva aj po zovretí v útržku kože vysieť na zobáku. Tieto krídla majú múdrosť a mier, aký tvoje krmiči nepoznajú. A predsa, než sa rozbrieždi, budeš otvárať pazúry a prenášať čas ako pán aj služobník. Si v tom nevinne a vždy budeš. Rovnako ako aj vo svojom poznaní sa bez závratu pohojdávaš v závanoch a v najmrazivejšej nočnej hodine škrtáš na drevo proroctva a krotké verovania, ktoré bude klským jazykom čítať len vietor. Zo života popínavých rastlín. Vytrhať konáre, ktoré sa začali naťahovať cez sklo, aby dali priestor na život pavúkom a lienkam, ktoré v nepozorovanej chvíli vchádzajú do izby cez oblok, keď vetrám, znamená varovať popínavú rastlinu pred týmto postupom rastu. Druhýkrát rovnakou cestou nepolezie, pretože ďalšie pokusy by znamenali znovu a znovu prežívať trhanie limbických zapojení. A brečtan má iné problémy. Znášať pálenie slnka a krupobitie. Požívať a pohlcovať, čo ľudia nikdy nemôžu pohltiť a požiť.
Vo svojich nočných morách je Brečtan odhodlaný preliesť cez okno dovnútra starnúceho domu a svojim rozpínaním ohmatať všetky predmety a telá ľudí s rozličnými tvarmi a teplotami a túžbami, ktorým on nerozumie. Avšak vždy narazí na čosi zlovestné a mazľavé, čo ho posadne a otrávi. A vtedy je už neskoro. Problémom Brečtanu je, že chybu v postupe rozpínania nemožno vrátiť späť, inak než nožnicami alebo odumretím. A skúste len tak zabiť časť seba, ktorá prebýva v pamäti, slizniciach alebo končatine. Kňaz, ktorý ma krstil. Toto dieťatko je mimoriadne biele, mäkké a hladké. Nepokrčil ho pôrod ani povrchy, na ktorých bolo položené. Pohľad na nie je v zásade blahodarný, nič rušivé na koži ani v očiach. Nenapadli ho nebezpečné baktérie a nebolo ovplyvnené počasím. Je to poddajné dieťa. Má istú zmierlivosť, ktorá môže byť prospešná, ak s ňou správne naloží. Toto dieťa nemá končatinu navyše, alebo nezvyčajne tvarovanú končatinu, alebo čokoľvek na prvý pohľad nezvyčajné. K ďalším vlastnostiam jeho telesnosti nech sa vyjadri lekár. Za seba a cirkev môžem povedať, že ide o dieťa, ktoré sa stane ženou. Aj keď samo o tom môže pochybovať, raz či viackrát v živote. Do tohto prvorodeného dieťaťa sú vkladané mnohé nádeje, také, ktoré dieťa tohto typu nemôže celkom naplniť. Prvorodené dieťa má byť spečatením manželstva, ale toto dieťa nespečatí nič. Počas života bude otvárať zašité zranenia, čeriť hladinu a rozkopávať bláto na dne rieky. Prvorodené dieťa ženského rodu je navyše väčšia záťaž pre rodinu. Vyžaduje viac odevov, viac odrôd jedla a kozmetiky, viac úspor. Zmierlivosť dieťaťa bude vysvetlená ako ženská zmierlivosť a jeho odmietanie bude prisudzované znameniu zverokruhu, pretože každá záležitosť povahy musí byť nejako vysvetlená. Vy rodičia ste svojmu dieťaťu najprv nechali prepichnúť uši, potom ho priniesli pokrstiť. A dobre ste spravili. Dieťa nikdy formálne nevystúpi z cirkvi, a to preto, že nepovažuje za dôležité z cirkvi vystúpiť. Prepichnuté uši nenechá zarásť, rovnako ani otvor, ktorý do neho vyhlbila naša cirkev. Aspoň v to dúfame a za to sa modlíme. Hebké teličko dieťaťa bude raz tuhým, unaveným telom, s drážkami rozpínanej kože a stopami nevyliečiteľných zranení. Počas života bude podrobené násiliu a keď bude potrebovať pomoc, ostane úplne samo. Neochránite ho vy rodičia ani životná poistka. Bojím sa, čo bude s týmto dieťaťom, ale pomôcť mu nemôžem. Viem ho len pokrstiť. A krst veľa nezmôže. Krst je absurdný a zbytočný. Všetci však vieme, že tie najlepšie veci v živote sú absurdné a zbytočné. A aj toto dieťa sa to naučí. Sláva tebe, Pane. Talea a kolor. Listy hrozné, rozložené v miskách, zachytia šťavu z klobás aj slzy básnikov, prípadne kropaj vosku, keď nad nimi prejde kupec so svietnikom. Zvieratá pod stolmi dostanú varenú kožu. Pri speve spoza stĺpa sleduješ muža, ktorý rozvoniava kvetinovým olejom. Jeho pestré farby naznačujú domýšľavosť. Takto sa obliekajú ľudia, ktorí nekalým spôsobom prišli k majetku, šepkajú prísediaci. Pozor na nich, takých poznáme. To už viac chochmesu majú žobráci ako šikári. A predsa, niečo ti hovorí, v domýšľavosti je istá sila. Muž, ktorý úsmevmi a presviečaním vykonáva službu pre panovníka, je slobodnejší než sokoliar alebo krajčír.
Umenie hovoriť je zradné a nestále, ale šaty musia presne sadnúť na telo a draví vtáci musia byť vyškolení trestom a kúskami mesa. Ty o tom nevieš nič. A čo nepoznáš, tomu môžeš podľahnúť. Budeš ho nasledovať cez kopce a okolo jazier. Bez peňazí a bez amuletu. Na lúkach zanecháš vlhké stopy, v ktorých sa ukryjú chrobáky. Cestou príšerne ochorieš a klinec na ceste ti prerazí topánku. Nič z toho neoľutuješ, aj keby si mohol. Pôjdeš ďalej až do konca. Pravidlá izorytmie sú pravidlá srdca. Liekopis Hamelského apotekára. V našom meste ti predajú pokutné liečiva čertovské mastičkárky, ktoré praktikujú čarodejníctvo. Ale nájdeš aj také miesto, kde kúpiš liečiva v súlade s morálkou a vedeckým poznaním. A tým je naša apotéka. Koho trápi vášeň k hazardu alebo sklony k cudzoložníctvu, denne nech požíva kaprie šupiny naložené v mede. Koho trápia nočné mory či plitký spánok, nech si pred spaním potiera prsia syrom namočeným vo víne. Koho pohryzol had či iné zviera, alebo zjedol muchotrávku, nech priloží na ranu listy ľalie a zje surový cesnak z našej apotéky. Čokoľvek slepačie je vhodné pre človeka, ktorý ľahko chorľavie. Polievka so slepačou nožičkou utíši štípanie hrdla a slepačia pečienka vylieči podkladené orgány. Koho trápi posadnutosť a ženské hystérie, nech požíva koreň kosti hoja a jazvečí loj. Koho služujú bolesti hlavy a choroby očí, nech vyvarí vo víne stromový mach. Kto zažíva bolest po amputácii, nech pije veľa vína a nechá si spraviť zápar z vrby. Na všetky menované neduhy zároveň odporúčame všeobecnú mastičku Hamelského apotekára. Na choroby z lásky sú najlepšie pávie vajíčka. Ďakujem. Děkujeme. No, ta sbírka pro mě, když jsem si pročítal, tak je velmi zajímavá a zároveň specifická v tom, že je rozdělena do těch pěti částí. Teď nevím, jestli se úplně povedlo přečíst každé té části, alespoň jeden text. Nie, nepovedlo, protože já nečítám tu poslední část. Akoby. Ale to je škoda. Ona je nejlepší z té knihy určitě. Ale nevím, jak ji čítať vůbec. Takže... No, já jenom řeknu, že ta poslední část se jmenuje Čas koptou a je to taková jako básnická reakce, z části reflexe, ale taková poetická reflexe právě těch jako dramatických, vlastně jako pro nás asi i neuvěřitelných událostí, které se staly v Egyptě v situaci vítězství, snad už jako je to minulost, ale dočasného vítězství Islamského státu, kdy Koptové jako taková jako křesťanská skupina byla téměř vyhlazena, nebo možná nevím v jakém procentu. Ale tak kdybych tě poprosil tu poslední úplně z toho, protože ta je taková trošku o té naději mi přijde. Ono to celý ten cyklus je strašně silný, až hrůzostrašný, ale... Takže úplně iba tu poslednou, no tak, trojveršie. No, může žít předtím, ale já tak myslím, že to je škoda, kdyby to... Posledné dvě dám. No. Kusím to. 2. novembra roku 2018 príslušníci ISIS zavraždili koptských kresťanov smerujúcich putnickým autobusom do kláštora svätého Samuela Vyznavača v egyptskej provincii Minia. Hlboko v piesku odpočíva kríž a dýka, ktorú stráži divoký pavúk. A až k nemu dorazia slnečné lúče, otvorí niekoľko párov očí a vyrazí do krajiny. Niektorí tvrdia, že čas koptov sa už skončil, ale ja viem, že čas koptov ešte neprišiel. Já si vlastně neumím úplně představit, a ono to je asi tím, že to je tak hezky jako seskládané, že to směřuje pořád k většímu a většímu dramatu,
Neumím si úplně představit lepší konec, jak ukončit básnický cyklus o nějaké jako genocidě nebo o vybíjení nějaké křesťanské komunity, než když to končí tím tříverším, který ale tříverší jako naděje, možná i původně takové té jako naděje toho Krista. Že to je jakoby návrat, protože ty v té básnické sbírce máš víc takový jako reminiscenci na tu minulost a na ten středověk, ale tohle mi přijde, že je takový jako návrat k nějakému jako původnímu poselství, protože někdo by mohl říct, že jakmile se tam objevuje křesťanství nebo Kristus, jestli s dovolením můžu, já jsem si vypsal ještě další takový silný trojverší, tříverší. Kristus je láska, ale ako jsme bolestně zjistili, čistá láska nestačí. Že je tam jakoby ta naděje nebo takový jako minimálně poetický příklon k tomu původnímu, ještě jako řekněme necírkevnímu křesťanství. A to, co jsem teď přečet s tím Kristem, s tou čistou láskou, že to je do jisté míry trošku taková jako hereze a zase jako z pohledu církve. Nestalo se ti, že by někdo z toho slovenského prostředí, které je přece jenom jako církevně víc, řeknu, zatížené, že by ti jako vytýkal tyhle části jako toho tvého cyklu? Myslím, že nie, protože ta sbírka se nedostala. Jako prostě poezia se číta v nějaké bublině, že ano, a ta sbírka se asi nedostala ďalej. Zároveň viem, že si ju prečítali možno nejakí ľudia veriaci a nejak intenzívne veriaci a podobne, ale nikto so mnou mi ako nekomunikoval, že by ho to nejak, že by mu to ublížilo alebo urazilo, tak akože ja som sa aj bála tohto, ale zatiaľ je to v poriadku. Tak to je možná dobře, možná není, jo? Není možná dobře to, že sa to nečte tak, aby to proniklo možná do nějaké větší sociální bubliny nebo širšího povědomí, protože to může otevírat diskuzi, která si myslím v tom slovenském prostředí není. A to si myslím, že je škoda. A ona není úplně ani v tom českém prostředí, aby se prostě kriticky mluvilo o věcech, které se sice vnímají v rámci nějaké tradice, ale někdy můžeme mít pocit, že ta tradice už je vlastně vyprázdněná. Jo? Že jsou to jenom ta slova. Ono vlastně i ta předposlední část té sbírky, ty děti Hamelnů, končí, já jsem si tady vypsal ty konce, protože Dominika má krásný konce těch básní. To bych vám jako přál si přečíst celou tu knížku, protože ty konce jsou nejenom jako jistou pointou, ale takovým jako definitivem, který je velmi jako reflexivní a je někdy takovým jako upozorněním, někdy takovou výzvou, která mi přišla v rámci těch textů vlastně nejsilnější. A ty tam máš v tom cyklu Děti Hamelnů ten konec. Ostaně len písané slovo a to je všetko, čo vám ponúkam. A to je vlastně jako věc, si myslím, k velké a důležité diskuzi, protože to psané slovo může být jednak evokace na písmo, na svaté písmo. On to neříká žádný jako představitel církve, říká to ten Podkaniar. Ale zároveň to je o tom, že to slovo může něco říct a tím, že to je psané, tak to nějak uzavře, zakonzervuje a tím pádem je tam vždycky riziko jiné interpretace v jiném kontextu, dogmatismu, ideologizace. Právě proto si myslím, že ta knížka může otevírat ty diskuze. Takže ty říkáš, že zatím se to nedělo nikde. Tak už len to, že knižka Poezia vyjde u nás na Slovensku v náklade tých 400 kusov, tak to je vlastně jako strašně málo, keď se to nějak dá do nějakého poměru čehokoľvek. A aj keď se teda jako predá tých 400 kusov, tak je to tých 400 ľudí alebo plus někdo, kto si tu knižku ještě požičia. A to jsou vlastně... Čo ako viem, tak to sú ľudia, čo buď sami píšu poéziu, alebo nejak sympatizujú, alebo skúšajú. A
tak tá diskusia zostáva v tých literárnych kruhoch. Ono to môže mať aj výhodu, akoby tá perifernosť tej poézie, že tam sa môžu diať nejaké radikálne veci, ktoré, že tá uzavrenosť môže akoby byť produktívna, podľa mňa. Ale zároveň samozrejme bolo by pekné, keby poézia na Slovensku mala také ako väčšie postavenie. No a myslím, že by to bolo hezký pro tú pozici té české poézie. Ale když si říkala, že jenom 400 kusů, tak já vím, že ta tvoje sbírka už je téměř jako nesehnatelná, že už je asi rozprodaná. Možná někde se ještě nějaký jeden kousek sehnat dá v nějakém menším knihkupectví. Tak nevím, jestli vydávat. Vyjde jako druhé vydání té tvé sbírky? To je určitě na vydavatelovi, který vlastně možno se objaví budoucí rok v edičnom pláně, teda pre budoucí rok, akoby druhý náklad, ale teda to nechám na uvažení vydavatele. Dobře, dobře. No, jak jsme už o tom mluvili, ta sbírka má pět takových skoro uzavřených jako částí, nejenom tematicky, ale i poeticky, poetologicky, tak jestli by to nevadilo, já bych to tak jako prošel, protože ty první texty, které jste slyšeli, byly z cyklu Soviareň. To jsi vlastně i říkala na začátku. A já jsem nad tím přemýšlel, protože to je, teď já nevím, já jsem v takových jako rozpacích a v takové nejistotě, protože já nevím, jestli to slovo oficiálně existuje, nebo je to tvůj poetický novotvar. Mně to jako může připomínat všechno možný, že od lekárně, horárně, a že to je prostě nějaká část jako světa, která do sebe zahrnuje v jistém smyslu ty projevy živého, jak zvířat, tak rostlin, protože jsou tam i botanické motivy nebo motivy, které souvisí s rostlinama, jsou toho součástí lidé. A velmi takovým silným motivem pro mě je právě ten motiv tělesnosti. Tam vlastně s tím novonarozeným dítětem, to je z té první části. Jak to je teda s tím slovem soviareň? Protože sova, to asi že tady víme, víceméně asi všichni, je také jako symbolem moudrosti. Je to nějaká taková reflexe toho našeho světa, řekněme víc přírodního, ale i nejenom biologického, ale i geologického, protože tam jsou i ty motivy geologické. Je to nějaká jako reflexe nebo poetické stvárnění toho, jak ty dnes vnímáš přírodu? Áno, mne veľmi ma bavia také ako prírodné básne a také, kde sú tie poetické subjekty, nejaké zvieratá alebo aj hora dokonca. A tento názov Soviareň, ono to, ja neviem, či to je novotvar, ono možno aj je to novotvar, ale je to preložené, lebo vlastne to z angličtiny, to je krásne slovo, ako owl, owlery sa to povie a to je ako Soviareň vlastne nejaký akože holubník, ale presový a vlastne tam sa nejak sústredia a je možné, že to je čisto z Harryho Pottera alebo niečo také, že vlastne akože tá vežička, kde tie sovy donášajú tú poštu a vlastne to som vtedy som počúvala také ako ambient, ako zvukový, ktorý mal tento názov a to boli ako zvuky sov a také, že nie len akože ich teda ako húkanie, ale aj také presne také tie zvuky pazúrov na dreve a to bolo strašne krásne a som to počúvala, tak som z toho napísala takú báseň. Víš, tak já jsem Harryho Pottera asi jako jeden z mála lidí na téhle planetě ještě nečet, tak mě tahle asociace vůbec nenapadla, že to může být ten příbytek, kde ty sovy nosí tu poštu, ale pošta to je vždycky nějaká zpráva, takže já myslím, že tady ta souvislost je, protože poezie, minimálně ta lepší poezie, je nějakou zprávou o tom, jak ten autor vnímá svět. Pak tady máme tu druhou část, teda s dovolením, když bychom šli chronologicky, která se jmenuje Váha tvojho rómstva. A to si myslím, že také může být vnímáno kontroverzně, ale asi jak si naznačovala, říkala, když to asi četli jenom lidé v těch bublinách,
tak ani na to nebyly asi nějaké kontroverzní reakce, protože já jsem se nesetkal s tím. Ono to teď jsme tady už i na Tomači vlastně zažili a viděli, že ta problematika Romů se občas jako objevuje, i když tím autorem není romský autor. Že se to objevuje jako takové skoro reportážní téma. A někdy je, to má podobu spíš takové jako komedie, vtipu, ironie, satiry. Ale jako mám pocit, že v poezii se to moc jako nestává, aby autorka nebo autor, který nemají to romské etnikum nebo nepochází z toho etnika, aby psali a tematizovali problém romství. Nebo situaci romství, nechci říkat problém, ono to je situace. V tomto prípade už kontroverzia trochu nastala, čo je možno symptomatické pre našu spoločnosť Slovensku, že o tom sa nehovorí, alebo buď sa o tom hovorí nejakým spôsobom, že áno. A tuto, že taká básenie, tak jednak v rodinných kruhoch nastalo trošku také nepochopenie, že čo to tam robí a potom kritika od Dereka Rebra, ktorá bola inak ako skvelá a taká veľmi rozsiahla. A tam vlastne Derek Rebro nejak ako polemizoval s tou básňou, že on nevie, či ja to myslím vážne, že tam sú tie esencializujúce predstavy o tých Romoch, alebo to kritizujem tým, že to takto performujem, že je nejaká romská esencia, ktorá je nejaká taká ako magická a nejaká taká zlovestne magická a tak. Takže vlastne tá báseň nejak je v nej niečo také, čo vzbudzuje nejaké nepochopenie. A samozrejme to nechcem, ako u toho literárneho kritika je to nejaké sofistikované akože nepochopenie alebo teda otázka nejaká sofistikovaná. Takže to nechcem akože dávať do jedného vreca, ale a ja teraz akože už si nie som istá tou básňou, že takto sú tie veci odkomunikované, že tam možno chýba nejaké také vyjasnenie tej mojej pozície. Ne, tak to ja si nemyslím, teda když môžu takhle skromne mluviť za sebe, ja si to nemyslím, pretože ja si nemyslím, že autor by měl nejak ako dovysvietľovávať nebo spätne se omlouvať za nejaké ako obrazy a formulace v tom umeleckém textu, pretože je to umelecký text, je to poezie. To není jako ani politický program, ani prostě nejaký manifest, ani nejaká prostě výzva aktivistická. Já to vnímám jako legitimní projev básnění nebo básnictví a přece součástí našeho světa jsou různé národy, různá etnika, různí lidé, i zvířata, rostliny a ty hory. Já nevím, co si odpověděla tomu Derekovi Rebrovi. Já bych mu asi ani neodpovídal. Ne, nemluvili jsme o tom. Jako, bavím, normálně se korektně rozpráváme o jiných věcích a nerozprávali jsme o tom. No, pak tam je část rozprávka a to jsou takové skoro mikropříběhy, velmi jako tajemné, magické a zase máte pocit, že čtete texty skoro úplně někoho jiného. Jo? Až se mi někdy nechtělo věřit, že to je skutečně knížka jako jedné autorky, protože si myslím, že ty texty jsou poeticky sice semknuté, ale mají jako ty odlišnosti. Tak to nejsou jako tradiční rozprávky, pohádky, zase jsou to takové nějaké básnické obrázky a když jsem si četl tu část, tak jsem si vlastně pak uvědomil, že to je to propojení, co říkáš v té videovizice, že to možná jsou právě ty texty, které vychází někde v tom jako rozšířeném vědomí, nebo že to je možná nejmíň pod tou kontrolou, řekněme nějakou uvědomělou nebo reflexivní, když jako píšeš. Určite áno, lebo tam sú také ako rozsiahlejšie tie básne, že to sú také pásma skôr a také u mňa skôr vznikajú v takom jednom prúde, že to neviem to komponovať, že po kúskoch a v nejakom dlhšom období to väčšinou musí tak ako naraz vzniknúť. Takže tak to bolo. Ale teda boli tam nejaké ako keby editorské korekcie v zmysle štrukturovania toho textu, že bol viacej priestorovo akoby rozťahaný, aby mali priestor tie nejaké časti jeho, aby mohli nejak dýchať tie texty.
No, mně tohle právě přišlo i v souvislosti, co jsi říkala do té videovizitky, že tam může být nějaký kontakt nebo vztah, a teď to je vlastně součást té otázky, nakolik to je vztah intenzivní nebo latentní s takovým jako surrealistickým psaním. Uh-huh. Seš nějaká jako, no, faninka je špatné slovo, ale čtenářka, která jako si četla ty texty a měla z toho, protože pro hodně čtenářů jsou ty surrealistické texty vlastně nekomunikovatelné, nesrozumitelné a říkají, to jsou takový bláboli nějakých bláznů, buď zdrogovaných, nebo zoopilých, nebo nějakých, který píšou pod vlivem různých látek. Jestli ty jsi měla jako někdy nějaký čtenářský kontakt buď s tou surrealistickou poezí, nebo na Slovensku, že je celá taková větev toho nadrealismu básnického, jestli tě to nějak mohlo ovlivnit, nebo je to čistě jenom paralelní nějaký proud tvého psaní? Skôr to druhé, ja nemám nejaké akože priame väzby na tieto tradície. A tá čitateľská skúsenosť nejaká je samozrejme, ale nie je nejaká taká intenzívna. Možno taká inšpirácia skôr mi bolo niečo súčasnejšie, aj generačne bližšie, a to je Michal Talo, básnik, ktorý aj tu na Mači bude o pár dní. A jeho druhá kniha sa volá Delta. A tam sú také texty, ktoré sú takéto prúdové, že je to proste taký ako jeden poriv nejakej energie a vlastne ide to tak. Aj keď som sa s ním rozprávala, tak vravel, že to napísal proste len tak, akože behom jedného momentu. Teda sú tam aj iné texty, ale je tam tento typ textu a strašne sa mi to páčilo. No a pak tady máme asi tú nejvýraznější nebo nejkompaktnější i v rámci jako toho psaní část té sbírky, a to jsou ty Děti Hamelnu, která vlastně dala název celému tomu souboru. Tak já nevím, možná bude lepší, když k tomu řekneš něco ty, protože to vychází z jisté legendy, tak to už bude takové opakované odpovídání, protože to je asi to, na co se tě ptají nejčastěji ti moderátoři, ale možná to tady diváci ještě neví nebo to neslyšeli nikde. Tak ten cyklus Deti Hamelnu je založený na takej stredovekej legende o Podkanierovi, takzvanom Podkanierovi, takému mužovi, ktorý hrá na píšťalke a ktorý lákal tou hrou na píšťalke deti v mestečku Hameln a ich nejak vyviezol von a nejak celý tento akože národ, taký ako mládež toho mesta zmizla akoby. A teda Podkanier, pretože on ešte predtým, podľa tej legendy, vyhnal z mesta Podkany tou svojou hrou na tú píšťalku a následne to spravil s deťmi. A táto legenda sa rôzne interpretuje, pretože ono sa to objavilo proste v nejakých spisoch a tak je tam konkrétny dátum, kedy sa to stalo, čo je zvláštne u legendy, takže historici to skúšajú rôzne interpretovať, že to bude nejaká reálna udalosť. Teda, a tento obraz je nejaká alegória nejakej reálnej udalosti. A vlastne český historik Ervin Černý má takú teóriu, že vlastne išlo o tzv. Lokátora, toho Podkaniera, ktorý vlastne vyviedol časť populácie toho mesta v rámci kolonizácie východnej Európy, teda z Nemecka na Južnú Moravu. Vlastne nejaká lacná pracovná sila, akože klasický migrácia tohto typu. A vlastne oni obsadili územie na Južnej Morave a konkrétne stredoveká osada Hamlíkov, ktorá je už zaniknutá. Je tam akože takto, ako ten základ z toho názvu sa interpretuje ako Hamlíkov, ako Malý Hamel. A tá osada vlastne stále sú tam nejaké pozostatky, nejaké pece alebo niečo také. Je to medzi obcami Ruprechtov a Podomy, nedaleko Vyškova. A tak ako sedia, nejak to sedí táto teória, tak mne sa to strašne páčilo a som si to vzala ako taký ten materiál svoj, na ktorom som rozpracovala nejaký taký ako poetický príbeh, čo je v poezii asi celkom ako netradičný postup, alebo teda metóda tvorby poezie, že mám jednak príbeh a jednak ako takýto akoby historický.
A bolo to strašne zaujímavé to tvoriť pre mňa, aj teda vyčerpávajúce, a aj som tam naražala na také už hranice toho, že čo je ešte poézia a teda toho, že čo sa tam dá ako keby si predstaviť, že vlastne je to úplne iná doba, úplne iný kontext, nejaká skúsenosť, ktorá je mne skoro absolútne cudzia. A tá hranovitosť toho procesu tvorby tohto cyklu bola veľmi intenzívna, že keď som to dopracovala, som bola strašne unavená a potom som dlho ani nič nepísala. A tiež vzniklo to v takých ako dvoch fázach. Prvá bola, že to bolo len 10 básni, ktoré mali štandardný tvar básne. A boli také oveľa strohejšie, také holejšie. A dostala som od redakčnej rady Skalnej rúže odporúčanie to prepracovať do riadkov. A keď som toto urobila, tak tá obnaženosť mi už začala vadiť, že je to také moc akoby kostnaté holé. Tak som tam začala zapracovávať viacej takej ornamentiky a rozrastalo sa to aj naratívne, že mi tam pribudli nejaké postavy a potom to už bol taký oveľa rozsiahlejší cyklus potom v tej druhej fáze toho rukopisu a bolo to asi teda lepšie, v redakcii sa to páčilo, tak sme to vlastne už pod ten finálny rukopis už má vlastne 20 básni v tom cykle. No my jsme nad tím dneska přemýšleli doma, protože ta legenda tady jako v České republice, která si také přišla z Německa, ne o tom Hamelnu nebo o tom Hamlíkovi, ale o tom pičci, který vyhání ty hlodavce, tak tady to je spíš známe pod tím označením krysař. A je to ono, protože potkaniar, to vypadá, že to jsou jako dva různí hlodavci, potkany nejsou krysy. A to je zajímavé, že to takhle jako funguje, že vlastně asi ta stejná legenda tady je jako vstažená k těm krysám, než to asi to, s čím si se setkala ty, je vstaženo k těm potkanům. Ano, je to tak vlastně po slovensky se to překládá ta legenda, jako legenda o potkaniarovi. Dobře, já bych ještě měl asi hodně otázek, ale možná bychom mohli teď zkusit, kdyby jsi teda přečetla z té připravované prózy, takže nebude to dneska jenom čistě čtení poezie, i když já si myslím, že v té próze nebo v tom tvém prozaickém textu jsou taky jako silné poetické prvky. Tak bude to úryvok z připravovaného románu, který se volá Lila. Prvá časť sa volá Vaňa. Keď napadlo prvé listie z orechov, Kornel napustil záhradnú Vaňu. Vinečové listy nahromadené na zhrdzavenom dne sa pod prúdom z hadice odlepili a spolu s nimi sa vznieslo ku hladine viacero generácií mŕtvych pavúkov. Snaď sa v tom nejdeš kúpať, povedala som. Je v tom bordel. Kornel ma nepočúval. Keď sa vyzliekol a vstúpil do vane, pozbierala som zo zeme jeho oblečenie. Ponoril sa a voda mu rozvolnila husté čierne ochlpenie na celom tele, ktoré akoby nadobudlo vlastný, rastlinný život. Keď na mňa Kornel luskol, medzi prsty na pravej ruke som mu zasunula cigaretu a do druhej ruky vložila zapaľovač. Pripálil si, vyfúkol a spokojne privrel oči. V tejto dedine by si všetci za halier nechali prevrtať kolena, zamudroval, ponorený po bradu. Susedia nám otravili kríky, čo príde ďalej? Moriaky sú podvyživené. Vyplzli a stratili farbu. Niekto im niečo nasypal do krmenia, alebo neviem. V noci som počul, že tu kto si chodil a ráno som videl vykopnuté kamene zo skalky. Nepáči sa mi to, čo si divné sa deje v tejto záhrade. Keď sa zotmelo, Kornel zamkol dom. Po chvíli premýšľania pred dvere posunul skriňu s posteľnou bielizňou. Poznamenala som, že to preháňa. Tvoj strýko si ťa vycvičil, aby si každému dôverovala a nekládla žiadne otázky, vyjasnil mi a pohľadil ma po ramene. Nerozumieš ničomu, ale raz to pochopíš. Skôr ako napadol prvý sneh, Kornel kúpil strážneho psa. Otestoval ho na niekoľkých menších zvieratách v situáciách, v ktorých mal pes prejaviť zúrivosť. Potom ho priviazal na silnú reťaz vedľa výbehu s moriakmi. Reťaz bola dokonale vymeraná tak, aby umožnila psisku brániť záhradu i dom.
Nedočiahla iba na malú plochu pred bránkou, aby poštárka mohla vhadzovať listy do schránky. Krátko na to Kornel po dome rozmiestnil pasce. Pod všetky okná postavil sklenenú fľašu, o ktorú sa mal votrelec v tme potknúť. Na chodbe rozsypal klince. Každé ráno ich zamietol a večer po zamknutí domu vysypal znovu. Uprostred noci v prvom adventnom týždni ma Kornel prebudil. Tvrdil, že niekto chodí po záhrade. Neobúvaj sa. Nabil poľovnícku pušku po dedovi, ktorú zrejme nikdy predtým nepoužil, zbehol po schodoch verandy a bose nohy vnoril do snehu. Počkala som ho v župane na verande so zhasnutou lampičkou. Vrátil sa o pár minút v premočených nohaviciach a s vyvalenými očami. Ušiel cez plot, poznamenal a natiahol sa po topánky. Schováva sa na cintoríne. Čaká, kým zase pôjdeme spať, aby dokonal, čo začal. Nerozumiem, čo dokonal. Prosím, poďme spať. Kornel voči mne pocítil ľútosť. Vedel som, že nemáš veľa rozumu, začal. Vychovali ťa na predaj medu, čo v rodine dolujete od tých diablom posadnutých včiel. Dúfal som, že ťa niečo naučím. Ale zatiaľ si taká istá, ako si sem prišla. Zapol si gombíky na kabáte a šiel. Čakala som do svítania v obývačke. Vrátil sa pred 6 ráno. Bol uzimený a na viečku oka sa mu spustil nový tyk. Bezpečne sa skryl, povedal ovotrelcovi. Opláchol si tvár a šiel spať. Na sviatky som sa rozhodla odísť k matke. Kornel si to vyložil ako finálnu zradu. Dal som ti všetko, zosumarizoval, ale ostala si hlúpa ako ťažné zviera. Skôr, než som natisla šatstvo do kufra, s ktorým som prišla do Kornelovho domu po svadbe, Kornel sa pripil, aby mu nebola zima a vliezol do záhradnej vane. V ten deň ešte nemrzlo a podarilo sa mu sprevádzkovať odpojený záhradný vodovod. Musím sa otužovať, vysvetlil. Už sa za mnou neobzrel. Čo tu robíš? Zakričal striko Milan od televízora, keď uvidel môj kufor. Vysvetlila som, že Kornel zošalel. Tomu neverím. Mazaj naspäť. Aj tak tu nemáme miesto. Matka povedala, že ma vezme k sebe do izby. S podmienkou, že po novom roku odídem. Strávila som niekoľko dní s matkou a ženami bratov. Napchávala som sa koláčmi a fajčila. Ženy chápali moje rozpoloženie, ale vyčítali mi, že som muža opustila v čase prvej manželskej krízy. Každý má svoje výstrednosti. Deň po novom roku som svoje šatstvo natisla naspäť do kufra a vrátila sa ku Kornelovi. Keď som odomkla a vošla do domu, našla som ho sedieť v kuchyni pri fľaške nad zápisníkom. Oznámil mi, že pripravuje článok do obecných novín o tom, že v dedine nie je bezpečne a niekto sa mu zakráda po záhrade. Počas sviatkov vraj zozbieral jednoznačné dôkazy, ktoré bol pripravený predložiť záujemcom. Okrem toho vyrobil niekoľko improvizovaných pascí. Rozmiestnil ich po záhrade, takže nočného zakrádača čoskoro chytí. Potom už nebudeš môcť nič povedať, ty malá opica. Dve ženy. Kornelovo blúznenie bolo čoskoro rozšírené o nový motív. Nadobudol pocit, že jeho ženy sú dve. Prvá som bola ja, Lila, a druhá sa volala Marta. Možno bola táto iluzórna postava založená na nejakej skutočnej Marte, ale to sa už nikdy nedozviem. Jeho prvá žena to rozhodne nebola. Marta som prirodzene bola pre Kornela tiežia. Niekedy ma, neviem na základe čoho, rozoznal ako túto druhú ženu. Vždy bol nespokojný a pýtal sa, kde je Lila. Lila bola na mňa dobrá, nie ako ty. Niekedy, keď som k nemu prišla večer po práci, ma zase oslovil ako Lilu a vyčítal mi, že Marta by ho nenechala dlho, tak dlho samého. Stále si preč, nechala by si ma od hladu zomrieť. A smeti si nevyniesla. To by sa Marte nestalo. Kornel spoznal Martu, ako sa ukázalo, na vojenčine. Občas mi pripomínal zážitky, ktoré by som si podľa neho mala pamätať z doby, keď som ešte nebola na svete. S Martou prežil isté dobrodružstvo, ktoré sa v jeho predstavách završilo manželstvom, nedávno doplneným druhým manželstvom, teda tým so mnou, Lilou. Variáciou jeho myšlienok bolo i to,
že ja som Martina dcéra, keďže som o generáciu mladšia. To by vysvetľovalo i moju podobu, respektíve vzhľadovú totožnosť s Martou. Túto myšlienku však Kornelová pometená mysel čoskoro zavrhla. Z nejakého dôvodu mu predstava dvoch manželiek vyhovovala viac. Ich povahy boli rozdelené podľa kategórií veku. Marta bola tá stará, karhavá, ale opatrovnícka, a Lila tá mladá, povoľná a roztopašná, ale nedostatočná v starostlivosti o muža či o domácnosť a chodiaca po flámoch. Ani jednu z nich nejako zásadne nemiloval, šlo hlavne o opateru, o uspokojovanie istých potrieb, ku ktorým sa od určitého času prirátalo prebaľovanie, pretože Kornel sa najnovšie zvykol pomočiť, keď po obede zaspal na gauči alebo keď nestihol dobehnúť na záchod z dielne, kde napriek svojmu stavu stále pod chvíľou niečo majstroval. Keď začala byť práca v dielni príliš nebezpečná a hrozilo, že si ublíži, alebo že pri oprave strechy humna spadne z rebríka, začala som ho v dome zamykať. Považoval to za Martinu prácu. Opakoval mi, Marta ma tu zamkla, choď za ňou a vezmi jej kľúče. Po zime tvrdého blúznenia v domácom väzení prišla jar a Kornel spadol zo schodov. Už pár týždňov predtým sa necítil dobre. Okrem bežných problémov mal obrovské migrény a tvrdil, že mu niekto sypal jedy do jedla v závodnej jedálni pod vápenkou, odkiaľ si predplácal obedy, pretože ja som bola v práci a variť som mu cez deň nemohla. Vraj práve kvôli tomu stratil vedomie, skotúľal sa po schodoch a rozbil si hlavu. Sťažoval sa, že Martu nevidí častejšie, že Marta by mu obedy navarila a nebol by tak závislý na zlomyselných závodných kuchárkach. Provizorne som ho ošetrila, ale aj tak musel ísť do nemocnice na zašívanie. V rámci vyšetrení po páde bol odhalený nádor na mozgu. Kornel prijal dostupnú liečbu, ale jeho úpadok bol rýchly a na operáciu bolo neskoro. Rakovina bola agresívna, požierala jeho hlavu a sugerovala mu svoje vlastné myšlienky a vidiny, ktoré ho od skutočného sveta vzdialovali už niekoľko rokov. Leto strávil v posteli. Bol čoraz spokojnejší a strácal pamäť. Postupne zabudol na svoje niekdajšie presvedčenie o sprisahaní a votrelcovi v našej záhrade. Z jeho pamäti sa vytratila aj postava Marty, ktorú azda už nepotreboval, pretože smrť bola príliš blízko. Nejaký čas ma pre zmenu oslovoval menom svojej prvej ženy a napokon celkom stratil poňatie o tom, kto som. Som Lila. Lila? Tvoja žena. Poznám len jednu Lilu, zamyslel sa. Dievčatko, čo čítava v kostole. To som ja. Blbosť. Ďakujem. Tak jak jsem mluvil o tom, že ta sbírka je velmi, velmi jako těžká tím závěrečným cyklem, který je mrazivý, tak i ta ukázka mi přijde taková jako mrazivá. Protože jak to začíná nějakým jako zdvojeným viděním nějaké další postavy, která asi není skutečná, tak to vlastně přechází přes psychiatrickou diagnozu, která je vyvolaná organickou příčinou, že, tou rakovinou mozku. Teď samozřejmě by se nabízela taková jako otázka, nakolik je to inspirováno nějakým skutečným příběhem, ale na to já se nezeptám. Já bych se zeptal, jak se píše takový text, protože je to úplně jiný styl psaní než u té poezie a navíc tohle je text, který si myslím, že musí být jako na to psaní minimálně jako tematicky velmi jako náročný, aby to neskončilo v nějaké prvoplánovosti, v nějakém kýči, protože když je to téma láska a smrt, což je jako asi věčné téma literatury a možná umění jako takového, tak kde se jako vybalancuje ta hranice a nesklouznout k nějakému prvoplánovému dojetí a patosu, ale udělat z toho vlastně takhle existenciálně silný příběh? S tímto textem konkrétně u mě možná nebyla hrozba akoby toho giču, ale skôr toho protipolu, čo je taká akože intenzívna krutosť. A to je taká otázka pre mňa, že v literatúre, že ja chcem od literatúry viac než len
tú krutosť. A zároveň akoby tento príbeh alebo tento materiál vznikal takto. A to bolo troška dávnejšie. Ten text prešiel intenzívnymi editáciami aj od Vladimíra Balu, spisovateľa, ktorý vlastne mi pomáhal v rámci jedného grantu na tom texte. A no a vlastne tie prvotné materiály k tomuto románu boli také, že veľmi takéto temné a som rýchlo prišla na to, že ten román, že to nestačí na román, akoby len táto nálada, že to proste není únosné čítať niečo také tak dlho. Takže snažím sa ísť hlbšie a vlastne aj také mekšie veci alebo témy odhaľovať v tom, také každodennejšie, aj niečo také vtipnejšie a podobne. A vlastne to je akoby tam moja úloha v tomto prozaickom písaní, že aby to bolo natoľko komplexné, že sa to dá akoby aj reálne čítať. A sama čítam akoby prozu aj teraz napríklad, ktorá je tak ako intenzívne krutá. A je to literárne ako veľmi zaujímavé, ale zároveň cítim, že mne to úplne akože nestačí, že chcela by som, aby sa to akoby aj rozvoľňovalo niekde do niečoho iného. Takže to je možno taká výzva pre mňa s týmto. Tak teď už sa nemôžu nezeptat na to, co to je za prózu nebo za prózy, co teď čteš. Tak ten román má takýto názov Lila, je to vlastne skratka mena Liliana, čo je také ako netradičné meno slovenské a aj tá protagonistka má pocit, že to meno je proste úplne mimo, že to jej rodičia dali akoby z nejakého nadšenia, že sa narodila po viacerých synoch a že proste také ako slávnostné meno, ktoré sa nehodí k nej a nehodí sa k tomu prostrediu, v ktorom žije vlastne na také ako dedine. A že akože úplne mimo meno a všetci ju volajú iba Lila. A ona je teda protagonistka a zároveň je pozorovateľkou nejakých iných príbehov, ktoré sa odohrávajú v tej dedine. Všetky sú takto nejak zvláštne, že nejak tak akoby je tam taká rovina niečoho takého ako surreálneho, pričom nie je zrejmé, že či je to len ako miestny folklór, alebo proste si ľudia niečo namýšľajú, alebo sa naozaj niečo veľmi čudné deje. A toho tam bude veľmi veľa. Jo, vidíš, tak ja som nejdřív měl dojem, že jde ešte o nejaké iné čtení, iné knihy, iného autora, kde sa setkávaš s tou krutostí. Ano, to... Jo, tak to se jmenuje taky Lila. Nie, mám to povedať, že... No ano, to ja som práve chtěl tohle vědět. Aha. A čítam teraz zbírku povědok od Carlosa Kolbasa, ktorá sa volá Všetko alebo znič. A... Ona je v minuloročnej Anasoft Litera 10, takže je to vlastne kvalitná kniha. A je o takom prostredí takých ako murárov a takýchto robotníkov, ktoré toto prostredie ten autor veľmi dobre pozná, takže je to veľmi, veľmi reálne a veľmi dobré, ale zároveň niekedy je to pre mňa také ako prepálené v tej krutosti. Takže vlastne z tej knihy pre mňa vystávajú také otázky, že vlastne čo literatúra ako keby znesie. No to je vlastne asi jedna z takových nejdiskutovanejších otázek. Ono se sice říká, že papír snese všechno, ale ne každý čtenář snese všechno. Teď je otázka, jestli ten autor ty čtenáře chce nebo může nějak jako potenciálně odehnat od čtení té knížky. Ale já si myslím, že literatura vždycky v sobě měla, ne všechna, ale asi v každém období najdeme nějaké případy, vždycky v sobě měla i takový jako subverzivní tón, takový jako podvratný živel, že nejenom jako popisovat to, co je, ale ukazovat i to, co je v jisté jako nepříjemné vyhrocené podobě, před kterou se častokrát skrýváme. A já tady si teda pomůžu teď tvojí formulací, jsem si vypsal, kterou si říkala v jednom rozhovoru pro Deník Pravda v prosinci 2020, takže ne tak dávno, a ty říkáš psaní, je to ohledně psaní. Písaně je technologie zprítomnění a zintenzívnění problémů, které nevieme alebo nechceme riešiť. A teď mi tady vyvstala ta otázka, možná my tou literaturou nebo tím uměleckým psaním můžeme něco zpřítomnit a dát tomu tu větší intenzitu v rámci poukazu na ty problémy.
Ale teď je pak ta další otázka se zeptat, nebo ta nutnost se zeptat, může ještě něco jiného a dalšího ta literatura udělat, protože jo, jakýkoliv kibic může říct, a není to málo. Nevím, či jsem rozuměla ty poslední části ty otázky. No dobře, jako literatura může zpřítomňovat a zintenzivňovat ty problémy. Já si myslím, že to je ta legitimní role té literatury. Ale pak může přijít někdo, nějaký prostě kritik, který prostě se k tomu postaví, protože to je taková zase stereotypní představa, že spisovatelé jsou ti darmožráči. Jo, dokonce i z těch nejvyšších tedy státních funkcí jsme se dozvěděli v období koronaviru, že spisovatelé a umělci přece svá nejlepší díla vytvořila, když měli hlad. Jo, to znamená, já myslím, že se to nejenom podceňuje, ale že to je taková už jako dehonestující formulace, urážlivá. Já si nemyslím, že to je málo, ale kdyby ta výtka přišla, jo, od někoho, klidně i z pozice vlády, nebo že tohle je málo, tak co bys jako ty mohla říct, co může jako literatura dělat víc? Tak literatura může podle mě priniesť zážitky, které nič jiné nedokáže dať. Ani teoretizuje sa, ako teoretici filmu vravia, že film je akože to finálne, posledné umenie, akože také teórie filmu, ktoré sú viac také ako spirituálne, povedzme, že film má proste ten obraz, to svetlo, ktoré je až akoby také božie svetlo z toho plátna a tieto veci. Ale stále tá literatúra má svoj význam taký, že ten zážitok z literatúry je iný než aj ten filmový, ktorý je akoby zmyslovo viaceraký. A to, čo ja teda dokážem zažiť, napríklad čítala som Ivanu Gibovú nedávno, ktorá vlastne má tú novú knihu Eclectic Bastard. A to, čo som zažila s tou knihou, to bolo niečo úžasné. To ma úplne dostalo niekde inde. Úplne to odbúralo všetok stres, čo som mala v tej chvíli. Úplne som zabudla na všetko a som prežívala intenzívne niečo, čo malo aj nejaký spoločenský rozmer, veľmi veľký, že ona tam ako nejaké reálne, ako veľmi súčasné fenomény akoby nejak uchopuje, ale ako čisto aj ako estetický zážitok, alebo aj taký ako zážitok času úplne iný, že to vytrhne z nejakého prežívania času, ktoré je také každodenné, že sa dostanem akoby do nejakej také ako inej časovej slučky nejakej. A to je to, čo ja najviac ako dokážem zažiť s literatúrou a to strašne si tak ako vážim. A to chcem tiež nejak akoby dokázať v tom svojom písaní. Tá spoločenská rovina je strašne dôležitá, ale potom stále by to malo byť aj toto, že vlastne ten zážitok, ktorý je až taký organický alebo až taký telesný, že keď je to fakt skvelé, tak sa to dá akoby ako prežiť celým telom vlastne. My sme vlastne tady už v tých diskuzích sa toho dotkli a tak nejak pracovne sme si to nazvali, že to je fyziologie prožitku čtení. No, já jsem teď dostal takové upozornění tady od kolegyně. Já těch otázek tady ještě mám několik, ale bylo by to nefér, protože se nám pomaloučku krátí ten čas, protože nás čeká druhá část večera. Takže teď bych dal prostor dotazům z publika, ať se neptám jenom já, protože je možné, dokonce pravděpodobné, že nějaké dotazy budou, tak jenom poprosím, když se přihlásíte, tak položit ten dotaz na mikrofon pro ty, kteří nás sledují na internetu. Doufám, že to funguje dobře. Já bych se chtěla zeptat na vaši tvorbu eseistickou, tak do kterých publikací píšete, nebo časopisů, novin, a čeho se ty vaše eseje týkají a jak vnímáte rozdíl mezi třeba psaním té prózy a esejů a poezie. Děkuju. Tak mojou takovou hlavnou a možno až jedinou publikačnou platformou je časopis Kapitál. Angažovaný časopis, veľmi ako otvorene, netají sa tým. Tam publikujem viac či menej pravidelne nejakú esej alebo nejaký
text tematicky k tomu číslu konkrétnemu, to vychádzalo za mesiac, alebo nejaké kritiky. A potom ešte publikujem v Glossolali, čo je vlastne takzvaný rodovo orientovaný časopis, feministický časopis práve spomínaného Dereka Rebra. To vychádza raz za štvrť rok a to je už taký časopis, že taká väčšia kniha. A tie témy sú také vlastne pre mňa podobné s tými témami literárnymi, aj keď možno na prvý pohľad úplne nie, že sú také aktuálnejšie spoločenské, sú to reakcie na nejaké veci, ktoré sa dejú. Nepíšem možno vôbec reportáže, to je mi nejak ako cudzie, že to neviem, alebo som to sa to nenaučila, alebo nikdy som to nerobila. Takže vlastne skôr takéto akoby také ako uvahové uzavrete v sebe nejakým spôsobom také texty píšem, alebo aj ako reakcie na nejaké diela, ktoré že nie sú to ako kritiky, ale sú to skôr také ako rozjímanie nad dielom, že prerastá to ten format kritiky tak, takýmto spôsobom. No ja ďakujem za tú otázku, pretože to je jedna z toho mého seznamu, ktoré som měl připravené. A to je možná i to pokračování toho, co jsem se ptal já, že kdyby někdo řekl, že ta umělecká literatura v tomhle selhává, což si nemyslím, jo, v tom jakoby překračování toho zobrazování, tak u tebe to je vlastně propojené právě tou eseistickou tvorbou. Jo? Že já si myslím, že to, co nechceš dávat do toho uměleckého textu poezie a prózy, ne proto, aby ti někdo řekl, že děláš angažovanou tvorbu, ale protože to nechceš dělat jako plánovaně nebo prvoplánově, tak to máš zase tu kritickou reflexi jako v těch eseistických věcech. Takže si myslím, že to je takové skloubení, že ten literát, řekněme básník a prozaik, se nemusí přece jako před čtenářem nebo před kritikem stydět za to, že dělá i nějakou jako publicistiku. Mm-hmm. A vlastně jako pragmaticky ty eseje, to, reálně to číta viac ľudí, než číta poeziu. Aj keď povedzme, že je to nějaký teoretickejší jazyk, tak ono se to nezdá, ale to ľudia reálně jakože čítajú a vlastne zvládajú to čítať a tá poézia to možno ako málo kto má aj taký ako typ trávenia času, že akože číta poéziu. Takže to, je tam aj tento pocit, že vlastne, že ja toto napíšem a relatívne veľa ľudí si to akože prečíta. To je ako taká fajn motivácia. Nemôže to byť i tým, že ty publicistické texty sa často šíří přes sociální sítě, kdežto s tou poezí, no tak s poezí to ještě z části jde, s prózou už to jde hůř. Není to jako i tím jiným stylem šíření toho konkrétního žánru? Nepomohlo by jako slovenským básnířkám a básníkům, kdyby se víc jejich texty dostávaly do toho prostoru sociálních sítí? Určitě ano, právě ten časopis Kapitál má výborně podchytené sociální sítě a má strašně veľa aktivit, které nejsou že priamo aktivity časopisu, že není to samotný časopis, ale má podcasty a eventy a vlastně ty pomáhají akoby propagovat tu značku toho časopisu. A tak vlastně tímto podchytením to má akoby velký dosah celkom, takže určitě je to inspirace. Zase ta poezia, která je taká akože sociálno-sieťová, že instagramová, tak tá má svoje špecifika, takú poeziu ja teda nerobím. A ako povedala Maria Ferenčuhová v jednom rozhovore, že aj my by sme sa mali niečo naučiť o tej instagramovej poezie v tom, ako sa dokáže dostať akoby k ľuďom. Tak jsem dostal teď informaci, že máme čas už jenom na poslední dotaz, ale za chvilku budeme v tom neformálnějším prostředí, takže určitě se Dominiky ještě budete moci zeptat, i když byste to teď nestihli. Tak já poprosím, pokud je, tak poslední dotaz z publika. Výhoda těch literárních večerů je, že dotazy nejsou povinné, takže můžete jít z téhle místnosti, z tohle sálu, z divadelního prostoru i bez toho dotazu a nemusíte mít žádné výčitky. Tak já vám všem děkuji, že jste přišli. Možná jste předem netušili, že ta témata, ty motivy i v té poezii, i v té próze jsou vlastně tak dramatické, že to sice nemusí být jako prvoplánově oddechová četba nebo oddechový poslech, ale já si myslím, že tohle je kolikrát
i pro ten čtenářský zážitek, i pro tu čtenářskou reflexi důležitější. Takže všem vám děkuji, že jste přišli. Za chvilku bude v té druhé části dnešního večera číst básník Šimon Lightgap. Ale v první řadě chci poděkovat dnešnímu hostu nebo hostce, kterou byla slovenská literátka Dominika Moravčíková. Děkuji.